8.37 znamená, že ranejky boli o 8 a program začína o 2 minúty. Takže meškám. To je Samuel. Samuel bol kedysi dobrovoľníkom v Gazon kancelárii. Teraz je na ceste stať sa redemptoristom. Povedal som to celému svetu, je to v poriadku. Je to v poriadku. Ja mu dám v tejto chvíli kamerku, aby vám ukázal, ako to vyzerá na 10 dňovky Gazon školy. Ja si idem urobiť vlasy. Ktorá trvá 2 roky, pozdravujeme okolo vidúcich a skladá sa z 12 víkendov a jedného letného kempu. Takže dneska sa nachádzame na tomto letnom kempe a ideme sa spýtať nejakých uchádzačov, že čo nám povedia. Takže máme tu našu prvú účastničku Aničku, a ktorej sa spýtame jednu závažnú otázku. Ako zatiaľ varia na Gazon škole? Veľmi dobre, akože teším sa, lebo hej! Napríklad včera ma brutálne potešila sladká večera, že boli dukatové buchtičky a už tak chcela niečo sladké, čiže ma to veľmi potešilo. Ďakujem ti, tam kuchárka. Takže vidíte, na Gazon škole nám varia veľmi dobre, takže sme veľmi radi, že všetkým tu chutí. Nie tak. Akože nemáš rada Gazon školu? Ja nemám rada kamery a takéto veci. Melinka nemá rada kamery, takže ideme ďalej a hádam, nájdeme niekoho, kto má rád kameru minimálne tak ako ja, napríklad Freddy Babic, ktorý... Áno, ja mám rád kamery. Freddy Babic, čo je, aká je tvoja úloha na Gazon škole? Ja robím všetko, čo sa len dá. Ty si v týme alebo súčasník? Som v týme, hrám na gitare, vlajkujem, nosím bašu, kade tadiaľ, má zlomenú nohu a tak. Môžete vidieť, je tu strašne veľa ľudí, práve čakáme, keď sa začne program, budeme mať za chvíľku ženský a mužský čas a tu už môžete kývať do kamery, všetci naši účastníci. Čau, čau, ideme na to. Vždy som obdivoval vlogerov, ktorí hovoria do kamery veci, ktoré nedávajú zmysel a vedia veľa rozprávať, ale sem prišiel Boris, master vlogov. Master slova. Borisko, teraz sme mali chalanský čas, čo sa ťa pýtali ľudia. Chalani sa ma pýtali, že ako si upravujem bradu a ja som si, ukázal som im šampónike, všetko, čo tam dávam. Ty sa pýtali, hej, ako to majú hnúť, aby im to lepšie rastlo. Hej, aj taký tajný recept, to napíšem dole do popisku, hej, takže... A čo bola druhá najčastejšia otázka? Že... Nie, to nesmieš povedať. Tak tretiu skús, tretiu môžeš. Tretia, že či... Takže budeš na Gazon vlogu. Veľmi dobre. Tak tu máme Alexandra. Alexandra, prečo sa rozhodla ísť na Gazon školu? To sa Boh rozhodol. To je dobrá odpoveď. A o tebe vieme, že tebe sa stalo také, možno také niečo veľmi zaujímavé, že ako si ťa Pán Boh sem poslal. Alebo... Ja som tu zadarmo. Ty si tu zadarmo, to znamená, že niekto ti platí túto Gazon školu. Áno, niekto mi platí túto Gazon školu. Wow. Wow. Takže môžeš sa mu teraz poďakovať, možno to bude vidieť na internete, ten človek. Ďakujem. Pretože ty poznáš toho človeka? Nie. Ty nepoznáš človeka, takže... Je to anonym. Môžeš sa mu poďakovať teraz. A nie, nie, to zverejní. Môžeš sa mu teraz. Ďakujem veľmi pekne, je to pre mňa veľmi pozbudivé a aj vďaka tejto Gazon škole môžem rásť. Takže vedľa mňa už stojí otec Ondrej a ten nám povie vlastne, ako sa dostal na Gazon školu a čo je vlastne jeho úlohou na tejto škole. No, robím tu kňaza. Zavolal ma Julo, Slovak, proste mi zavolal, že som bol s nimi na túle, že som mal dobrú skúsenosť. Ja z túr, oni so mnou, či neprídem pomáhať. Tak som prišiel pomáhať. Kňazi sa tu zídu, lebo máme 100 účastníkov a teda to je moja úloha. Spovedám, pomedzi to odslúžim svetomšu a zase spovedám. A
čím ďalej ide škola, tak tým viacej okrem spovedania to už je aj také, že radím, rozprávame sa o živote, hľadáme ďalšie možnosti, pýtame sa, čo Boh na to. Kazonškola je plná kvalitných prednášok, slov, ktoré vám vniknú až do srdca. Máme tu veľa workshopov, máme tu modlitby, osobný čas s Bohom, vyučovania. Tam v pozadí sme mohli vidieť Luisa Slováka a tu už dobiehame Mišku Kurucárovú. Miška Kurucárová. Dobrý deň. Ahoj. Ty si v týme, ak dobre viem, teda. Hej, spolupracujeme. A čo nám povieš, čo ti dala táto kazonškola? Čo mi dala táto gazonškola? Spoluprácu s Katkou Janovskou, ktorá je moja spoluanimátorka, vedieme spolu skupinku, to sa postav Katka. A vlastne veľmi sa mi dobre s ňou spolupracuje. A to čo mi ešte dala táto škola? To mi dala táto. Spomenula si skupinky, čo to znamená, že máte spolu skupinku? Tým, že je tu, dajme tomu, 90 ľudí sú rozdelení do skupiniek, a kde zdieľajú svoje životy, to, čo žijú s Pánom Ježišom a to, či sa ich dotýkajú prednášky, či rozumejú prednáškama tak, aby sme ich mohli tak formovať ďalej. A ty určite máš isté, že veľmi rada svoju skupinku, ano. Takže ak im chceš teraz niečo odkázať, tak im môžeš. Sme najlepšia skupinka na svete. Najlepšia skupinka. M&M, Skittles, Milky Way. Počúvali ste ma? Ja Je táto Baltic, či nie? Je. Bounty a ľudská, Juraj? Dnes dám Snickers. Ja si dám tiež Snickers. Julius, čo máš najradšej? Aký keksík? To nie sú keksíky, to sú tyčinky. Tak akú tyčík máš najradšej? Druh. Máme ďalšieho ucháčica Antonína. Áno. Ktorý je, túto školu robí medzinárodnou, pretože je z Českej republiky. International. My si ďaláme s Martinkom práve French Press, takže tešíme sa veľa na kvalitní kávičku ze Slovenska. Áno, pozdravujem do srede spoločenstvo JUD. Takže spoločenstvo JUD. Ste najsuper. Počuli si to sami. Peter, povedz nám niečo o gazonškole. Čo by si chcel napíšiť o gazonškole? Ja neviem, gazonškola je podľa mňa miestom fakt takej rodiny nadprirodzenej jednoty. Má to byť dačo duchovné. Hrali sme vodný futbal. Ktorý bol super. Hej. Vôbec som nezostala omodrinovaná, ale bolo to veľmi perfektné. A pozdravujem mamku, mami, keď to budeš pozrieť, lebo keď to tam dajú, tak sa ti budem chváliť, že som tam. A ja pozdravujem Humene. Dáte, moje meno je Sally a volám sa Peter normálne. A ukradol som si túto kameru od Samuela. Miriam, ideš mi akurát do cesty. Chodcem, počuj. No, povedz nám, čo si myslíš o gazonškole. Gazonškola je moje najlepšie rozhodnutie v živote. A ja verím, že toto je čas, kedy prichádza také zdobenie pre nevestu. Hej, že je to niečo, čo pripravuje už tú nevestu na to stretnutie so ženichom. Zajtra máme posledný deň, už ten program nie je taký nadúpaný, je už taký voľnejší, ale chceme aj ten si užiť. A môžete v pozadí vidieť, ako chlapci ešte hrajú, nieme si troška ukázať. Ježiš ma miluje, zlatavo aj zlatavo, nech to každý vie, pasadu, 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 pasad